Takže ja zdravím u ďalšieho videa z hry Age of History 3. Toto je už part 4, áno, part 4. Minule sme vyriešili problém s ekonomikou a zobrali sme kúsok Francúzska. Dobre, to je všetko super, ale ako vidíme, treba viac. Treba o mnoho viac. Mám asi 3 veci, ktoré by som chcel povedať k minulému dielu. Ako ten prvý najhlavnejší. Updateovať jednotky ide, samozrejme, je to priamo tu. Dokonca mám to aj na výber. Vylepšiť pluky a nové houfnice, alebo peňažky nie sú. Peniaze nie sú, ale vidíme, že sme z nových houfnic dali vícenásobný odpaľovací raketový systém. Dobre, druhá vec, o ktorej chcem povedať. Tuto v hlavnom meste som úplne zabudol na budovy, čo sú špeciálne len pre hlavné mesto, ako napríklad sídlo finančného úradu. To všetko tu chcem postaviť, ale napríklad tuto Kráľovský palác, Vojenská akadémia, Veľká knihovna, Národné múzeum, obchodná štvrť a samozrejme ešte burza. Španielsko nám posiela peňažky. Jasne, daj sem. A môžem kľudne znova ísť do vojny, není problém. Ale s Francúzskom nie, aby som radšej chcel tuto s Chorvátskom a prepojiť tuto moje dvoje územia, čo sú takto rozdelené, a tým by som zosilnil moju pozíciu v tuto Adriatickom mori. Takže Chorvátsko, na to Chorvátsko mám také oči, lenže oni sú ich počty plukov to nič není skoro. Takže Chorvátsko bude náš najnovejší cieľ, ale počkaj, tuto si s Francúzskom zlepšovať vzťahy a celkovo so susedmi by bolo super, napríklad Alžírsko 28, možno ešte s Nemeckom. A minule, ako som vyklikával tie provincie, tak hral som trochu opäť za kamerou. Zistil som, že to bola úplná blbosť, čo som robil, hej, lebo však viete, človek sa posúva, hej. A mohol som proste napríklad tuto vybrať, že sír, a všade, kde bol sír, proste takto dať. Ono by sa to postavilo. To len znova prejsť tuto sem a pivo. A znova by sa to, ja neviem prečo som to robil hen tak, ale to je jedno. Človek sa učí, predsa len, vojenská expanzia skoro nič, a tuto Chorvátsko, to chceme celé. Takže, áno, spojenie s Maďarskom, urážky trochu a vyhlásiť vojnu. Hneď zo začiatku dielu není problém a hneď ideme na to. Spomalíme čas a, áno, na Chorvátsko. Chcem zničiť ich armády, hej, super. To je 6000 plukov dole, 6 plukov dole. Sme si trochu vymenili pozície semka a hneď tam pôjdem. A to majú trochu väčšiu armádu, to nevadí, to je dobré. My máme väčšiu, takže ju môžeme hravo zničiť. Áno, všetky boli zničené. Maďarsko tu tiež poslalo jednotky. A už nie sú jednotky, hej. Títo utekajú, oni utekajú. No poď sem. Hlavné mesto zabraté, výborne. A máme, dobre, super. Takže klas požiadavky a asi by som to zobral prioritne tuto od pobrežia, alebo to sú hlavné časti, čo chceme. A toto naše staré územia, no tomu ver, to chcem okamžite moje ser. Prioritne. Ostrovy, výborne, všetko. Koľko toho môžem zobrať? Mám dosť bodov. A my vlastne potrebujeme celé Chorvátsko, takže čím viac si toho zoberiem, tým lepšie. Hej, čiže zoberiem všetko v preklade, áno. A tiež si vypýtam ešte nejaké peňažky, samozrejme. Všetko, čo máš, daj sem. Dobre. A teda klásť požiadavky. A Chorvátsko nie. Dobre, no to si trošku nie sú úplne radi, že sme vyhlásili vojnu na Chorvátsko. A to bude v poriadku. Keď si udržíme dobré vzťahy so všetkými, vravím, nikto by teoreticky nemal na mňa vyhlásiť vojnu, takže by to bolo super. Čo tuto máme v legáciách? A ešte sme to nedokončili. Aha, dobre, takže okamžite stlmiť hlasnosť efektov. Vojenské legácie máme plné, to rád počujem, čo tak, to je populácia, toto nám zase zníži náklady, keby sme chceli investovať do ekonomiky. Dobre, zaujímavé. Údržba provincie a toto by som nazval zbytočné, aj keď možno nie. Koľko dávame do údržby provincie? To je dobrá otázka, kde je? Skoro 80. Dal by som teda do údržby provincie. Výborne. Tiež nám to pridá
bonusové levely infraštruktúry, maximálnu úroveň najväčšieho súdu a znižiť cenu infraštruktúry. Dobre, lebo infraštruktúra je veľmi OP, hej, len celkom drahá, hej, lebo napríklad tuto som hral trochu za Islandské kráľovstvo a hrám to, ako dlho? Hrám to 653 rokov, áno. A ak si môžem všimnúť, maximálna infraštruktúra dáva celkom dobré bonusy. Takže určite by som odporúčil investovať do infraštruktúry. Tiež super, že tu mám armádu takých tankov, bombardérov, houfníc a nie som si istý, či ostatní vôbec odomkli princíp zbraní alebo nie. No dobré, ale späť semka do našej milovanej kampane. Mojím ďalším cieľom by mohla byť tuto Bosna a Hercegovina. Vidím, že majú za spojenca Rakúsko. Ale počkaj, 91 plukov a títo majú maximum 9, to nič není, prosím vás. Ja ešte by som úplne zabudol. Ja by som už hneď začal ďalšiu vojnu a ešte by som toto ani neintegroval. Nemám peniaze, jasné. Dobre, integrované. No a teraz si môžeme ukázať, čo som tým myslel minule. Takže tuto olivová farma. Bam, máme. Teraz je to označené zelenou, akože máme všetko vystavané. Ešte sa to nepostavilo, ale už to automaticky počíta ako hotové. To je dobre, to môže byť. A takto vlastne všade investujeme do... Čo to je? Surovín, áno. A je to viacej prehľadnejšie ako to, čo som robil minule. Napríklad semka som vynechal nejaké časti, čo pri tomto nemôžem, lebo vidím, že sa tu všetko robí. A zase, tuto vo Francúzsku by som niečo vynechal. A ešte na Sicílii by som vynechal. Ďalej, do čoho sa ešte oplatí investovať? Železnice sú super, lebo zvyšujú rýchlosť pohybujúcich sa armád o 30%, čo je super. Ďalej ešte banky, ktoré vlastne nielenže dávajú ekonomiku, a ešte pasívne generujú peniaze, čo je super. Továrňa tiež super, ale radšej by som odporúčal urobiť tú semka túto automatizovanú továrnu, lebo tá dáva lepšie bonusy. Prístav tiež je celkom super a potom by som semka to amfiteátre, nech sa generuje viacej túto bodov bodov legáce a potom nemocnice. Lebo dávajú umrtie na nemoc minus 65%, potom ešte finančný úrad, čo proste znižuje náklady, keby sme chceli investovať do lepších daní. A ešte ďalší bonus, semka, bombový kryt, čiže ak by niekto zhodil nukleárnu hlavicu na Rím, 75% ľudí by sa zachránilo, zvyšných o tých sa nebavíme. A to by boli moje obľúbené budovy, ktoré dávať z správy a ekonomiky. Vo vojenských budovách by som asi dával toto všade, ale to je také, radšej je lepšie dávať do tých, čo som práve ukázal. Ja neviem, či sú úplne najlepšie, ale za mňa asi super, hej. Ja ich najčastejšie používam, ale koniec debat, lebo je na čase urobiť ďalšiu mierovú operáciu. Áno, do Rakúska nemusím, ale môžem útočiť predsa len. Tak im dáme nejakú tú devastáciu predsa len. Ale hlavne ideme do Bosny. Tak sa ukážte. V poriadku, myslím, že to vyhráme. Aj Rakúšane sa ukázali. A zmizli ďalšiu armádu, nie na dlho. A idem asi po hlavnom meste prioritne. Niektoré provincie trvá dlhšie, kým sa takto zoberú. Asi preto, lebo neviem, čo to robí, ale určite to má niečo robiť s tuto, že obrana provincie, napríklad tuto u továrňach. Bum. To ešte stále nestačilo, nevadí, my máme času dosť. Dobre, máme, hotovo. Takže klásť požiadavky. Tiež sa môže aj takto vyklikať provincie, ale ja osobne preferujem takto, ručne, vyčistiť. Ty kokšo, na to som prišiel až teraz? To až teraz som na to... dobre. Človek sa asi stále učí. A takto sa to dáva naspäť. Aha, dobre. Už tomu chápem. A peňažky ešte mi daj. Čo najviac, ďakujem. A 100 agresívnej expanzie nemáme, to je super, ale pridal nám to plus 16, nevadí. No nevyzerá to lepšie teraz. Dobre, kto nás nemá rád? Česko. A Tunis. Asimilovať. A Bosna je katolícka?
To im trošku nevychádza. A dobre, asi bojovali s niekým a tých konvertovali. Ako vyzerá svet vôbec? Ukáž to. Svet vyzerá až na nejaké anomálie celkom normálne. No dobre, treba opäť stavať, samozrejme. Dobre, to máme všetky suroviny. No, víno, sol, hedváb, drevo, mramor, oblečenie, šefrán a syr. Dobre, to sme najlepší. Máme opäť body legace. Dáme ich... Údržba? Údržba, dobre. Stále nám zostalo ešte 770. A tých by som dal asi do populácie. Lebo veľká populácia rovná sa veľká sila. Dobre, a teraz, keď máme moment ticha a máme vysokú agresívnu expanziu, môžeme investovať do budov, ako som vravil, banky. Banka proste generuje peniaze, čo je super. Takže začneme výstavbu bank, ideálne po úplne celom Taliansku, ale banky sú strašne drahé, takže neviem. A to mi pripomína ešte, že minulé video malo koľko? Pol hodinu. A ja som si hovoril, že to bude strašne dlhé video. Keby to malo 20. A potom sa pozrel na prvé video, čo má hodinu. A vravím si, že tak asi to nie je až tak dlhé. Nie sú tu nejaké... No jasné, že sú tuto hrady Ragusy. Jasné, že viem chorvátsky, samozrejme. Toto ešte stále není hotové, ale no tak. Financie asi nie sú. Ale teraz, keď sme vo vojne, tak ľudia môžeme dať takto. Minimálna údržba a body legácie, aby som zase na to zabudol. Dáme do populácie samozrejme a môžeme dať semka. Takže teraz by bolo vlastne logicky dobré investovať do ekonomiky, lebo máme minus 7,5%. Môžeme hneď potom, ako dostávam túto výstavbu bank a tiež som zabudol poukázať na to, že som z nejakého dôvodu číslo 1. Najlepšia si... Ako? Ako mám najlepšiu ekonomiku, ale... Keď populačne nie, ale proste prestížu mám z nejakého dôvodu veľa. A tu vidím, ako funguje aj prestíž. Je to kombinácia ekonomiky, technológie, stavby, blablabla, jasne. A semka graf... Dobre, tak tabulka sa neukáže, jasne, super, takže to urobím takto. Graf. Populačne sme kde? Nie, to je Mexiko. Tu. Nechce sa mi počítať, aké je to miesto, ale nie sme prví. A to sa mi nepáči. A tak nemôžeme sa porovnať to s Indiou a Čínou, čo majú bilión populácie. Ekonomicky, za to sme dobrí. Za to sme celkom dobré. Hej. Budovy. Budov máme najviac. Super. Infraštruktúru... Semka. 60 len. Provincii... 6. A technologicky sme výborne. A ešte tu jedna mechanika, keď sa pozrieme semka do pokladnice, tak úplne dole tu môžeme vidieť, že úroveň prosperity, potíže. To je vlastne kombinácia alebo porovnanie vašej populácie s ekonomikou, že keď budeme mať obrovskú populáciu a malý počet ekonomiky, tak logicky asi štandard života nebude úplne najlepší. A keď budeme mať vysokú ekonomiku a menšiu populáciu alebo nižšiu od ekonomiky, tak by mali byť utopické podmienky. Ak som mal vtedy na tom Islande, čo som ukazoval, ekonomický mesačný príjem nedá moc 2%. Nevadí, stáva sa. My na to ešte zapracujeme samozrejme, len ešte opäť tie banky som ešte nevyriešil. Bitevná šírka, to by malo byť celkom dobré, ale neviem úplne 100% čo to robí, ale zainvestujem do toho, není problém. Obranná zmluva s Francúzskom. 11 sila, ani nechoď sem, prosím ťa, odiť, ani sem nechoď. Počkaj, majú sem alianciu, hej. Čiže Británia je teraz s týmto capkom. Zlepšujem si vzťahy, keď ju nie sme rivalovia, samozrejme. A vzťahy celkovo okolo nás sú celkom v pohode. Čiže nikto by nám nemal vyhlásiť vojnu len tak do srandy.
Španielsko. Jasné, daj sem. Odrazu môžem aj s Francúzskom kľudne. Tak teda nie, dobre. Toto nám zvyšuje maximálnu úroveň hlavného mesta. Berem, daj sem. Výborne, moderný tank. Teraz pôjdeme na bombový kryt. Lepšie stíhačky a lepšia mechanická pechota. Mechanizovaná pechota. Takže klikneme semka a toto nám automaticky zdá, že semka sa začína robiť. To je jednotka, akože hneď potom to pôjde a dvojka hneď. Ja to asi nemusím vysvetľovať, ale logicky asi viete, čo to znamená. Že nemusím to riešiť, ale aj keby som to, ja neviem prečo som, ale aj keby som to tak nedával, tak výskum nemá kde inde ísť, takže by to urobil tak či tak a ticho. Ja neverím. Konečne všade banky boli postavené, výborne. Konečne to trvá, ty kokšo. No, čo teraz? Je tam veľa budov, čo chceme ešte dať, robiť, ale tuto skoro to máme vymaxované. Tuto administratívna legácie vymaxované, ekonomické legácie vymaxované, vojenské vymaxované a tuto ešte diplomatické nám chýbajú. A z týchto maximálna úroveň poradca, to je celkom super, celkom dobré. Toto je úplná blbosť, to nám vôbec netreba. Dám semka toto. Máme bod, určite sem. Ja nemáme žiadneho poradcu tu na inovácie, takže počkaj, kto nám dáva najväčší výskum? Teda 6, tu to je všetko, iba ty tu budeš, dobre, jasné, toto vymaxujem, peniaze nie sú, ale zvýšili sa peniaze, čiže všetko dobre, a admirál, teda armádny poradce, asi ty budeš najlepší, asi, dobre, teba tam dám, a dobre, stále hovorím a. To je určite otrávne, ospravedlňujem sa za to, ale neviem, proste dlho som nezačal artikulovať, nie je úplne teraz v mojej prirodzenosti. No dobre, ale misie. Máme tu ešte, že armádne misie, samozrejme, že budeme potrebovať 458 plukov alebo viac, to môžeme kľudne vyriešiť. Ale teraz keď sa pozrieme na aj produkciu, 270 plus, ekonomika, jasné, ale príjem z daní je celkom nízky, takže by som zainvestoval doň. Tu som moc nezainvestoval doň, nevadí. Tu sa môžem pozrieť, kde je najnižšia daňová efektivita a tam zainvestovať. Hej. No, ďalšia vec. Toto treba už vymaxovať, lebo ak to, že to stále ešte nemám, to je dobrá otázka. Hlavné mesto hotové, tu asi by som ďalej išiel na najvyšší súd. Bum, dobre. Ďalej Vojenská akadémia, samozrejme. Maxnuté, dobre, tuto nevidno, lebo neviem, proste sa to buguje, ale keď sa to otvorí, zatvorí, hneď je to viditeľné. Takže všetko máme vymaxované. Vždycky je dobre pozerať si čas od času, že či je tu nejaký nepriateľ. Ak hej, tak si treba s ním zlepšiť vzťahy. Nech sa na nás nevyhlási vojna. Ďalej, v budovách celkom dobre zainvestovať tuto do amfiteátrov, lebo sú tu múzea, monumenty. A ako vidíme, toto dáva iba 0,25 a toto 0,3, zatiaľ čo amfiteáter dáva 0,35. A toto ešte bere ACP, no prečo by niekto robil múzea, keď aj to lac. Kámo, prečo by tu boli múzea, kámo? Toto je lacnejšie, má to menšiu údržbu a dáva viacej. A toto ešte dlhšie na stavu, kámo. Prečo je to tu? Že by som niečo prehliadol? Je to možné, neviem. Počkaj, ešte výskum aj Maxim, dobre. Amfiteáter, chceme všade. Ale Poison, prečo investuješ do amfiteátrov, keď už skoro máš vymaxované všetky legace? Samozrejme, lebo ako som vravil minulý part, body legace sa dajú tiež využiť aj do daňovej efektivity, ekonomiky, infraštruktúry a pracovnej sily. Takže keď sa takto vymaxujú, no ešte nie, ešte jedna zostala. Takže keď sa všetky takto legace vymaxujú, môžeme vidieť, že už tu nie je do čoho dávať body. Takže presne, teraz to zostane už iba semka na tieto veci. Ako máme už tuto. No, dobre, čas na niečo zábavné a nielen na stavbu, určite vás to nebaví. A Grécko, moje Grécko. Čo na teba? Grúzie, spojenec, jasné, úplne neviem čo urobím. Čo som urobil?
Jasné. C-čkom sa dávajú žoldnieri, očividne. To vidím, že nemám generála nejakého. Koho tam dám? Teba tam dám. To je generál a nedal sa niečo nie, nedá sa nič vylepšiť. Dobre, ale dá sa rekrutovať. Predsa len 482 a ja mám 301 plukov. Dobre, treba rekrutovať. Dobre, to by stačilo zatiaľ. A semka sa čo robí, prosím? Dobre, takže títo dva, no vlastne 4 trotli bojujú medzi sebou a zatiaľ čo je svet zaneprázdnený touto vojnou, ja odstartujem moju vlastnú kampaň, tuto do Grécka. Jasne, minulé to vyšlo úplne skvele. Čo by sa len teraz mohlo pokaziť, predsa len vyhlásiť válku. Takže, Albánsko je niečo, čo Taliansko malo odkedy? Od dob Ríma. Takže určite to berem, hej. Proste si vymyslím nejaký random dôvod, prečo vyhlásiť vojnu a vyhlásim ju. Ja hlupák. Čo ja mám v tej hlave a semka naspäť na najvyššiu mzdu. Aj prenikajú nám ako od trávy. Poď sem. Ja ti dám. Dobre, vy pôjdete semka, zatiaľ čo vy pôjdete južne. Grúzia prišla. Poď sem. To nič, není, prosím vás. Ja mám o mnoho väčšiu a lepšiu armádu. Dobre, vaša mini kampaň sa tu už skončila, takže môžete teraz vyčistiť tieto neokupované územia, čo tu sú. A vy pôjdete do Atén. Ukáž to. A Atény sú moje. Moje Atény, jasné. A vy môžete... Počkaj, semka. Postarajte sa o týchto, hej. Výborne. Dobre. Takže, teraz keď sa pozriem semka. Ak by som chcel vazalizovať. To by bolo asi najlepšie. Ale potom by som mohol anexovať celé Grécko, hej. To by bolo asi najlepšie. A dáva to veľa, ak by som chcel zobrať všetko, tak asi by to... Dalo by to vyššiu agresívnu expanziu, nepochybne. A to nie je úplne dobre, Takže bazalizovať, prosím. A z takého razu môžem konverto... Tak nemôžem, nemám body, nevadí. A zoberiem si všetky vaše peniaze, jasne, není problém, s radosťou. Grécko bolo bazalizované, ale má zlé vzťahy, takže musíme si zlepšiť. A semka, ak som minulý part hovoril, áno, 50 minimálne, aby sme mohli začať ich začleniť vazala. Čiže provinciu po provincii ich budeme anexovávať. Dobre. Rumunsko má zlé vzťahy, to nechcem. S Rumunskom nechcem byť teraz ešte za zle. Toto dopadlo ako? Veľká Británia zobrala... Počkaj, nie, to je... Áno, to je Veľká Británia. Zobrala celé Maroko a Andalúsiu, ak sa nemýlim, toto sa to volalo. Tak to bola niekde Andalúsia, myslím. No dobre, máme veľa peňazí. Môžeme počkať na nich, kým si automaticky takto pasívne zlepšíme vzťahy, alebo môžeme im posielať darčeky, kým nebudeme mať tých 50. Ale zrovna teraz, keď som ešte len tak na začiatku kampane, až keď budem mať 100 000 zlata, tak môžem takto proste spamovať im zlatom, kým nebudem mať dostatočné vzťahy na anexáciu. To na to je ešte trochu skoro. Dám semka. Po Taliansku dám finančný úrad. Dobre, asi som trochu moc sníval. Nevadí. A vieš čo? Toto by bola celkom dobrá miniatúra. Počkaj, uhni. Dáme miniatúru. Jasné. Ja len počujem, že finančný úrad, daňový systém a už ma hneď mrazí. No konečne to trvalo. No dobre, počkaj. No to nič. Okamžite. Začlení vazala. Daj sem. A teraz. Len pozorujte, ako Grécko zmizne. Áno, už sa začína pomaly anektovať. Albánsko moje. To môžem takto, že bum. Hej. Krásne. Opäť bum. A bum. Nový výskum. Bombový kryt. Dobre. Odrazu sa ide na stiačky. Jasné, a semka.
do čoho to dáme? Účinnosť obléhaní by som dal. Dobre, opäť by som dal, že tak a tak. Z Grécka z toho už moc daj pokoj. Z Grécka z toho už moc nezostalo. Atény sú moje. Atény sú... už iba ostrovy. Už iba ostrovy, tu trochu zle vidno, že kto je kto. Daj počkaj, mohol by som opäť bum a bum. Lebo Grécko je ortodoxné a ja som katolícky. Aby som vlastne mohol už sa zmeniť na oné helenického, ako som pôvodne chcel, ale na to je ešte čas, na to je možno v ďalšom dieli. Ale trvá to strašne dlho. A konečne to trvalo, to bolo tak nadlho. Ja som milionár. Tak dlho to trvalo. To je hrozné. Dobre. Toto je integruje sa, asimiluje sa, čo? Asimiluje sa a konvertuje sa, tak. A teraz opäť toto urobiť. Keď vidím, že je tu zelená, tak môžem si byť istý, že nič som nevynechal. Dobre. Suroviny, všetky už by mali byť v poriadku. Banky, tu dám do banky. A som chudobný. Jasné. Kamo, peňažky, daj mi peňažky. Dobre. Banky všade, výborne. Čo by som robil v ďalších partoch? Mohol by som konečne zobrať Maltu, hej. Tunis by bol super. Líbiu opäť, hej. Ale ešte vyše 1000 provincií bude treba. No, ale to je na budúcnosť, lebo na dnes to už bude stačiť, hej. Lebo vyše hodiny natáčam. Zase nech to nestriam tak dlho. 2 hodiny som minulý part strihal, to proste. Jaj. A určite by bolo lepšie, keby som mal také aspoň 20 minút videa. Dobre, ale to bude už všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho odhodnotiť lajkom a odberom, nejakým pekným komentárom. Ja som za všetko rád, hej. A áno, to je všetko. Ja sa s vami učím a čauko.